Našli ho v noci. Hrudi mal 3 strely. Obec sa zúčastňovala na nelegálnych zápasoch. Jeho včerajší zápas je nakrútený na mobile. To je ten chlapík. To on sa bil s tým chlapcom. Myslím, že sa hrozne mýliš, kamoš. Videl som vás s ním. No áno, bol som s ním. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.